Zdraví ľudkovia, vítajte na kanáli Fateh a dnes sa pozrieme na vývoj cien grafických kariet v prvom kvartáli. Toto video bude také retrospektívne, aby sme mali nejakú tú súvislosť v tejto sérii videí. Ako stále sledujem ceny v troch popredných českých a slovenských obchodoch a tými sú Alza, SK.cz, samozrejme Datacomp, Focus, Mirrornet a Allegro.cz. Ako stále ceny sledujem v najlacnejších kartách v danom segmente, čiže keď sa jedná o nejakú RTX 5070, tak to bola tá najlacnejšia RTX 5070, ktorú momentálne obchod mal v ponuke. Ako stále nevnímam alebo neberem do úvahy krátkodobé zľavy, ako sú nejaké letné výpredaje, vianočné výpredaje alebo nejaký Black Friday. Taktiež nevnímam produkty, ktoré sú zánovné, rozbalené, čiže iba čisto nové karty, ktoré ešte neboli nejako použité a ich základná cena bez tej krátkodobej zľavy. Vnímam ale dlhodobé zľavy alebo nejaké akcie, ktoré nejakým spôsobom môžu ovplyvniť tú cenu, čiže tie sú započítané v grafoch. Dobre, to by bolo asi tak všetko. Poďme sa teda na to pozrieť, ako to v tom prvom kvartáli vyzeralo. Začíname slovenskými cenami Nvidia RTX 40-kových kariet. Vo vstupnom až nižšom strednom segmente sa ceny za prvý kvartál zvýšili. RTX 4060 bola ešte stále dostupná vo všetkých troch obchodoch, no mierne poklesla len u Datacompu o 3 €. Napriek tomu bola najlacnejšia u Alzy za 319 €, kde stúpla 5,7%. Celkovo bol ale u týchto obchodov rozdiel minimálny. RTX 4060 Ti 8 GB u Alzy nebola dostupná a u Datacomp a aj Focusu poklesla 3,1 a 1,6%. Jej cena sa stále pohybovala okolo MSRP. 16 GB variant tejto karty sa pomaly vytrácal a tak bol výrazne drahší oproti začiatku roka. Alza kartu nemala dostupnú a konkurencia stúpla 17,1 a 15,4%. Toto predstavovalo navýšenie 13,2% v Datacompe a 12,2% vo Focuse oproti MSRP cene. V strednom segmente bola dostupná len RTX 4070 a aj to vo Focuse za 664 €, čo predstavovalo navýšenie i 8,3% oproti januáru. Vysoký segment už u nás v ponuke nebol, čo sa týka RTX 40 rady. Keď sa pozrieme na čiarový graf vývoja cien medzi marcom 2024 a marcom 2025, môžeme vidieť prudký nárast vo vstupnom až nižšom strednom segmente, ktorý začal po novembri minulého roka. Jedine RTX 4060 a RTX 4060 Ti 8 GB mali relatívne stabilnú situáciu, no aj tak stúpli 2,8 a 3,3%. Len RTX 4060 Ti 8 GB mala výraznejší pokles v máji o 7%, a RTX 4060 dosiahla svoje najlepšie minimum v septembri. RTX 4060 Ti 16 GB stúpla najviac, až 26,4%, a od RTX 4070 ju nedelilo ani 50 €. Táto zase medziročne stúpla 12,7%. Stredný a vysoký segment bol ešte v januári dostupný, no tak ako u nízkeho ceny prudko vzrástli koncom roka. RTX 4070 varianty sa dali celkom dobre dostať z druhej ruky, no RTX 4080 a RTX 4090 sa aj na bazoši objavili zriedka kedy. RTX 50-kové karty bohužiaľ v grafoch nemám, keďže ako vieme, v januári, keď prišli na trh, zmizli do niekoľkých hodín, niekedy až minút, a vlastne aj RTX 5070 sa nedala nikde zohnať. AMD vstupný až nižší stredný segment RDNA 3, teda RX 7000 generácie, bol pravý opak Nvidia ponúk. RX 7600 v priemere klesla 2,8%. Rovnaký pokles bol aj vo Focuse, kde sa karta predávala najlacnejšie za 280 €. 3,5 € drahšia bola u Datacompu, kde poklesla 3,8% a 5 € drahšia s poklesom 2,1% u Alzy. XT variant zase u Alzy stúpol 4,3%, no zároveň sa vtedy jednalo o druhú najlacnejšiu ponuku za 385 €. Prvú ponuku, teda prvú najlacnejšiu, mal Focus, no rozdiel bol len 1 € a Datacomp zase 10 €. Oproti MSRP boli všetky obchody v priemere 7,1% drahšie. RX 7700 XT klesla najviac u Alzy až 6,1% a bola dostupná za 449 €.
Za ňou sa nachádzal Focus s poklesom 1,3% a cenou 457 eur a Datacom bol na poslednom mieste s cenou 466 eur. Všetky obchody ale kartu ponúkali v priemere 6,5% pod MSRP cenou. Stredný až vysoký segment prevažne klesol až na RX 7900 GRE. AMD prestala kartu dodávať a jej cena oproti MSRP o 12% stúpla. V Alze ani nebola dostupná. Výrazný pokles mala RX 7900 XT, ktorá najviac poklesla u Datacompu o 10,3%, no najvýhodnejšie so 4,9% poklesom ju ponúkal Focus za 762 eur. Alza mala najhoršiu ponuku za 786 eur. Na druhej strane mala najvýhodnejšiu RX 7800 XT, kde s poklesom 5,1% na 498 eur. Konkurencia bola drahšia o 40 až 50 eur. RX 7900 XTX bola dostupná len v Alze a Datacom. V Alze bola 10 eurová zmena oproti začiatku kvartálu, no nachádzala sa 9,6% pod MSRP a v druhom prípade vzrástla o 6,5% na MSRP cenu. Graf vstupného až nízkeho stredného segmentu ukazuje v druhom kvartáli 2024 mierny pokles cene kariet až na RX 7700 XT, ktorá ostro klesla o skoro 10%. Koncom roka ale karty znova stúpli až na RX 7800 XT. Táto si udržala prevažne stabilnú cenu s výraznejším stúpaním na konci leta spolu so spomínanou RX 7700 XT. V apríli bol ich nárast približne 5 a 2%. RX 7800 XT začala potom klesať a ku koncu roka sa dostala na najnižšiu hodnotu 514,79 eur, 6,6% menej ako v marci 2024. RX 7700 XT ale stúpala a v januári 2025 dosiahla najvyššiu cenu 470 eur, 1,6% drahšie ako v marci 2024. Rovnaký trend sledovala aj RX 7600 XT, ktorá bola 5,3% drahšia ako pred rokom. AMD prestala ale karty vyrábať, čo malo dopad na stredný a vysoký segment, kde jedine RX 7900 XT klesla oproti marcu minulého roka 4,6% na 772 eur. RX 7900 GRE výrazne stúpla o 9,7%. RX 7900 XTX na druhej strane mala najnižšiu cenu v decembri, no v prvom kvartáli stúpla 8%, čím bola 20 eur drahšia ako pred rokom v tomto období. Čo sa týka Intel kariet z predchádzajúcej generácie, bola dostupná len A770 16GB u Alzy a Focusu za 380 eur. Cena v priebehu prvého kvartálu bola stabilná. Battlemage karty boli konečne dostupné, no na trhu ani vtedy nebolo veľa variant. Toto sa odrážalo aj na cene, ktorá bola v priemere o 15 až 16% vyššia oproti MSRP. Focus v tomto čase ešte nemal karty dostupné. V krátkosti čarový graf. Battlemage karty chýbajú, keďže len koncom kvartálu začali byť dostupné. Väčšina Alchemist kariet tiež už nebola dostupná a teda s miznúcou ponukou stúpala cena. Minulý rok bola A580 dostupná ešte pod 200 eur, čo nebola až taká zlá cena. Začiatkom roka ale stúpla až 22,7% oproti doterajšej najnižšej ponuke, no A750 bola len 24 eur drahšia, hoď sa jednalo o 9,4% vyššiu cenu oproti decembru. Jediná dostupná karta bola A770, jej najnižšia cena bola 327 eur ešte minulé leto, v marci mala skoro rovnakú cenu ako pred rokom. Čas sa pozrieť na českú stranu. RTX 40-ková rada v prvom kvartáli zažila zdražovanie. RTX 4060 bola na tom najlepšie s priemerným navýšením len 4,8% oproti MSRP. Karta stúpla v prvom kvartáli hlavne u Alzy a Allegro vyše 5% a hoď Mirrornet mal len 1,5% navýšenie, bola tu karta najdrahšia za 8080 korún. RTX 4060 Ti 8GB u Alzy chýbala a Mirrornet z Allegro mali kartu s 25,6% a 23,9% prirážkou oproti MSRP. Najviac stúpla v prvom kvartáli u Allegro o 9%, no najdrahšia bola u Mirrornetu za 11 000 korún. 16GB variant bol na tom ešte horšie, okrem toho, že na Alze nebol dostupný, mal u konkurencie prirážku 38,4% a 19,8%. V priemere karta za kvartál stúpla 14%.
Stredný segment nebol na tom o nič lepšie. Jedinou tak povediac výhodnou kartou bola RTX 4070, ktorú sa dalo u Allegra zohnať za MSRP cenu aj napriek tomu, že za kvartál stúpla 13,1%. RTX 4070 Super sa držala zodpovedne nad MSRP, na Mirrornete bola karta dostupná za 21 000 korún po 18,1% zdražení, čím sa karta pohybovala 27,3% nad MSRP. U Allegro sa dala zohnať o 2000 korún lacnejšie, kde zdražila 16,1% a oproti MSRP to predstavovalo 15,3%. RTX 4070 Ti bola na tom najhoršie. Karta bola dostupná okolo 30 000 korún, čo bolo v priemere 51% nad MSRP a 40% zdraženie v priebehu kvartálu. Ani jedna z kariet nebola dostupná u Alzy. Čo sa týka top segmentu, bola dostupnosť lepšia ako u nás, no s nereálnymi cenami. Napríklad taká RTX 4080 Super, dostupná len u Allegro, bola ponúkaná za 46 119 korún, 66,5% nad MSRP. Pôvodná RTX 4080 bola zase 35,6% nad MSRP s cenou 39 860 korún. RTX 4070 Ti Super bola dostupná aj u Mirrornetu, no s 32,2% prirážkou. Allegro ju ponúkalo bližšie k MSRP cene, ale rozdiel bol aj tak skoro 10%. Toto je príliš veľa za ročnú kartu a neaktuálnu generáciu. Keď sa pozrieme na čiarový graf vstupného a stredného segmentu, môžeme vidieť podobné stúpanie koncom roka ako u nás. Najviac to postihlo RTX 4070 Super, RTX 4070 a RTX 4060 Ti 16GB, ktoré oproti marcu 2024 vzrástli o 21,6%, 10% a 14,6%. RTX 4060 Ti 8GB variant mierne stúpol o 4,8% v tomto časovom rozpätí a RTX 4060 si prevažne držala stabilnú cenu. Stredný až vysoký segment je dosť veľký chaos. RTX 4090 v decembri vyletela do nepríčetna a potom zmizla z trhu. RTX 4080 Super ju v cene nahradila, čo je pri najmenšom smiešné a klasickej RTX 4080 zase nevedeli trafiť cenu a tak lietala od severu na juh. Napriek tomu sa dá spozorovať rovnaký letný trend ako u nízkeho segmentu. Jedine RTX 4070 Ti Super bola ako tak stabilná a dostupná ešte v marci za len 18,5% prirážku oproti marcu 2024. AMD karty boli na tom lepšie s dostupnosťou aj cenou. Vo vstupnom a strednom segmente len RX 7600 XT bola mierne nad MSRP mimo Alzy. Karta v prvom kvartáli stúpla 2,6% na 9440 korún, čo predstavovalo 4,6% prirážku oproti MSRP. U konkurencie ste mohli tak usporiť 300 korún. RX 7600 ponuky klesli vo všetkých obchodoch, najviac u Alzy, a boli dostupné za približne 7000 korún. Oproti MSRP bola teda zvýhodnená o 2 až 3%. RX 7700 XT bola oproti MSRP ponúkaná 9% výhodnejšie a prvý kvartál klesla najviac u Alzy o 7,5%. Pri cene 11 000 korún to bola lepšia ponuka ako RX 7600 XT s rozdielom menej ako 2000 korún. Jej nevýhodou je ale menšia VRAM kapacita o 4 GB, no ponúka 25% lepší výkon čipu. Vo vyššom, strednom a vysokom segmente mohla zaujať RX 7800 XT, táto klesla vo všetkých obchodoch a pohybovala sa 10% pod MSRP cenou. Najviac klesla v prvom kvartáli u Alzy 7,6%, kde ju bolo možné získať len o 1000 korún viac ako najlacnejšiu ponuku RX 7700 XT. U Mirrornetu a Allegro klesla 3,7 a 3,1%. RX 7900 GRE výrazne zdražila v tomto kvartáli 7,2% u Mirrornetu a 7,7% u Allegro. Nie je sa čo čudovať, keďže AMD, ako som už spomínal, zastavila distribúciu týchto čipov. RX 7900 XT bol pravý opak. Karta sa dala v priemere zohnať 22,6% pod MSRP, pričom najlacnejšia bola u Allegro, kde klesla 4,6% v prvom kvartáli na 18 790 korún. RX 7900 XTX prešla miernymi úpravami do 2% a pohybovala sa 6,1% pod MSRP. Približne rovnaká ponuka bola aj vo 4. kvartáli predošlého roka. Na červovom grafe vstupného a stredného segmentu bola najstabilnejšia RX 7600, ktorá v priebehu roka klesla len 1,8%.
Podobne skončila aj RX 7600 XT, kde pokles predstavoval len 0,2%. Karta medzi júnom až novembrom klesla aj nižšie na 8600 korún, čo bol rozdiel až 4,5% oproti aprílu a októbru. RX 7800 XT mala podobný vývoj v lete, kde najnižšiu cenu dosiahla v septembri až 11,3% výhodnejšie oproti marcu, no v prvom kvartáli stúpla naspäť na len 3,4% rozdiel. Naopak, RX 7700 XT bola najlacnejšia v júni až 10,4% oproti marcu minulého roka a od júla už začala postupne stúpať, kde rozdiel v prvom kvartáli bol už len 5,4%. Vo vysokom segmente RX 7900 GRE niekoľkokrát výrazne stúpla, hlavne v septembri, kde dosiahla cenu 16 948 korún, 12,2% viac ako 2 mesiace predtým v júli. Hoď AMD ukončila výrobu týchto čipov, cena karty v prvom kvartáli klesla na 14 770 korún, 3,1% menej ako rok predtým. RX 7900 XT a XTX mali rovnomerný pokles cien a hoď každá z kariet sa dali zohnať niekedy aj lacnejšie, ich cena v priebehu roka poklesla o 5,7 a 3,4%. Na českej strane z Intel Alchemist kariet bola každá dostupná v niektorom z obchodov. A380 bola dostupná u Mironetu a Allegro, no výhodne bola dostať len u Mironetu za 2900 korún. A580 sa dala nájsť len u Allegro za 5580 korún, čo nebolo veľmi výhodné, keďže Mironet ponúkal A750 len o 120 korún viac. A770 bola dostupná vo všetkých obchodoch, no najvýhodnejšie u Mironetu za 8400 korún, 4,6% výhodnejšie ako vo februári. Obe Battlemage karty boli u Alzy a Allegro, no ich cena oproti MSRP bola nafúknutá. Hlavne B580 u Allegra ponúkali 77% drahšie. Čas na čiarový graf, no nové Battlemage karty chýbajú, keďže neboli v prvých mesiacoch dostupné. Najstabilnejšia bola A380, ktorá si držala cenu medzi 3200 a 3400 korún po väčšinu roka 2024. Začiatkom tohto roka skončila skoro naspäť na počiatočnej cene v marci, len 2,5% nižšie. Podobne na tom bola aj A750, táto síce ostro stúpla začiatkom roka 2024, no v júni prudko klesla o skoro 21%. V lete si udržala cenu 5400 korún a od októbra začala pomaly stúpať k 6000 hranici. Rok ukončila 7,4% výhodnejšie ako v marci 2024. A770 16 GB mala podobný priebeh, no táto od začiatku roka postupne klesala a najnižšiu cenu 8000 korún docielila v júli. Rok ukončila 8,5% výhodnejšie. A778 GB bol zriedkavo dostupný v priebehu roka a aj keď bol, tak cena rýchlo vystrelila do neznáma. Najlepšiu cenu mal v decembri, kde bol dostupný za skoro rovnakú cenu ako A580. Tá od marca 2024 postupne stúpala a ukončila rok 7,3% drahšie. Pozrieme sa na karty z druhej ruky a začneme Ampere RTX 30 radov od Nvidia. Tu jedine RTX 3070 stúpla o 10 eur medzi marcom a aprílom. No za 240 eur bola stále 60 eur výhodnejšie oproti TI variante, ktorá v apríli klesla 9,1%. RTX 3060 a 3060 Ti boli ponúkané pod 200 eur s poklesom v marci o 17,5 a 18,2%. V ponuke sa našla jedna RTX 3080 12 GB, ktorá vďaka svojej pamäťovej konfigurácii je stále vynikajúcou kartou. Problém bol, že vďaka 8,2% poklesu sa za rovnakých 450 eur dal zohnať TI variant. Poklesla aj RTX 3090 o 4,8%, no tu ste mohli za rovnakú cenu zohnať kartu z novšej generácie s lepším výkonom a to isté platí aj pre TI variant. RTX 30 rada mala väčší pokles až na RTX 4080 Super. Tá jediná stúpla o 18,2% a za 1300 eur ste už vedeli zohnať novú RTX 5080. RTX 4060 zase mala najväčší pokles 37,2% a dala sa zohnať za rovnakú cenu ako RTX 4060 a 20 eur výhodnejšie ako RTX 3060 Ti. RTX 4060 Ti 8 GB bola 13,2% výhodnejšie, no za 330 eur by som už kúpil 3080, čo by vám bolo ponúklo lepší výkon a o 2 GB väčšiu VRAM. Klesla aj RTX 4070 Ti Super o 17,6% na 700 eur. Hoď je toto o 100 eur viac ako spomínaná RTX 3090, výkon 11% vyšší, ale VRAM kapacita je o 8 GB nižšia.
16 GB je ale stále dosť pre bežné hranie aj v 4K rozlíšení. 1700 € bolo príliš veľa za RTX 3090, no keďže RTX 5090 ponúka len 25% vyšší výkon za 1000 € viac, sa to veľmi nedá protestovať. Prenesieme sa na AMD ponuky, kde z RDNA 2 generácie bolo niekoľko dobrých kariet pod 200 €. RX 6700 XT bola ponúkaná za 200 €, rovnako ako RX 6650 XT, ale samozrejme sa 6700 XT oplatila viac. Obe RX 6800 klesli 10%, takže rozdiel medzi nimi bol rovnakých 10 €, čím aj v tomto prípade bola 6800 XT výhodnejšou ponukou. RX 6950 XT klesla 7,3% medzimesačne a za 380 € bola výhodnejšia ako RX 6900 XT. Tá zase vzrástla o 5,4%. RDNA 3 karty výrazne klesli, hlavne v prípade RX 7600, ktorá vďaka 22,5% poklesu ponúkala lepší výkon za rovnakú cenu ako RX 6600 či 6600 XT. S 20% poklesom pristala aj RX 7900 XTX na zaujímavých 600 €, no za rovnakú cenu sa dala zohnať aj RX 9700 XT, ktorá klesla o 11,1%. RDNA 3 karta ponúka lepší rastrovaný výkon, no RDNA 4 ju niekedy prekoná v Raytrace výkone. V tomto prípade to bolo aj o tom, čo je pre vás dôležitejšie. RDNA 4 ako jediná podporuje aj FSR 4. 6,7% klesla aj RX 7900 XT, no ten 40 € rozdiel sa neoplatil v porovnaní s tým, čo poskytujú predošlé dve karty. Zase RX 7800 XT za 400 €, čo predstavovalo pokles 7,2%, bola vynikajúcou alternatívou k novej RTX 5060 a 5060 Ti či RX 9600 XT. Na českej strane ponuky tiež výrazne poklesli. Z RTX 30-kovej rady najviac klesli RTX 3080 10 GB a RTX 3090, ktoré znížili svoju cenu o 11,8%. RTX 3080 bola len 500 € drahšia ako RTX 3070 Ti, ktorá stúpla medzimesačne 7,7%. RTX 3060 Ti tiež stúpla 6,7% a tu sa oplatilo zobrať o 700 € drahšiu RTX 3070 alebo 200 € lacnejšiu RTX 3060, ktorá poskytuje aj o 4 GB viac VRAM. Spomínaná RTX 3090 bola dostupná za rovnakú cenu ako nová RTX 5070, kde výkon je rovnaký, no stará generácia má výrazne viac VRAM. V ponuke sa objavila jedna RTX 3080 12 GB, no jej cena presahovala ponuku RTX 3080 Ti, ktorá má rovnakú veľkosť VRAM a silnejšie jadro. Novšia RTX 40-ková generácia mala niekoľko zaujímavých ponúk. Napríklad 16 GB RTX 4060 Ti bola v apríli o 10% výhodnejšie oproti predchádzajúcemu mesiacu a dala sa zohnať za rovnakú cenu ako 8 GB variant. RTX 4070 a RTX 4070 Ti klesli približne 15% na 11 až 14 000 korún. Toto bolo stále výhodnejšie o 3 500 a 5 500 korún oproti ich super variantám a dokonca RTX 4070 Super bola napriek 9,3% poklesu o 500 korún drahšia ako RTX 4070 Ti. 3000 korún, teda 16%, klesla aj RTX 4080, no najvýraznejšiu zmenu ceny mala RTX 4090. 22,4% tvoril medzimesačný rozdiel až 11 000 korún. Jedine RTX 4080 Super a RTX 4060 stúpli o 3,5 a 3,7%, čo nerobilo veľký rozdiel oproti predchádzajúcej cene. Z RDNA 2 kariet stúpli len RX 6600 XT a RX 6800 XT o 6,7 a 6,1%. V prípade RX 6600 XT to ešte robilo priateľnú cenu 3200 korún. No RX 6800 XT sa veľmi neoplatila, keďže len o 100 korún viac sa dal zohnať RX 6900 XT, ktorá medzimesačne klesla 12,4%. Výrazne klesla aj RX 6750 XT 18,6%, čím sa dostala pod cenu RX 6800. RX 6700 klesla 11,1% na 4000 korún, 600 korún pod cenou RX 6700 XT, ktorá tiež klesla 6,1%. RX 6950 XT síce poklesla 8,3%, no jej cena 11 000 korún mi nesedela. Jednak je 4000 korunový rozdiel od RX 6900 XT neprimeraný a jednak sa mi to zdalo veľa na 3 generácie starú kartu. Z RDNA 3 generácie výrazne stúpla RX 7600 od 17%,
no poskytovala 1000 korunovú zľavu oproti RX 7600 XT. Obe karty využívajú rovnaký čip, no XT variant má 16 GB VRAM kapacitu oproti 8 GB na non-XT variante. Na druhej strane najvýraznejší pokles 20% mala RX 7800 XT. Toto je stále vynikajúca karta pre 1440p či dokonca aj 4K rozlíčenie. Bola to zároveň výborná alternatíva k RTX 4070 či RTX 4070 Super, ktoré častokrát stáli výrazne viac. Máme tu ešte RX 7900 XTX, ktorá tiež poklesla 6,1% na 16900 korún, no o skoro 1000 korún menej sa dala zohnať nová RX 9070 XT, u ktorej platia spomínané výhody. Nejdem to ďalej rozširovať, bol to samozrejme prvý kvartál, ktorý je už dávno pase, išlo hlavne o to nadviazať nejakú tú spojitosť s touto sériou videí. Už pracujem vlastne na druhom kvartáli, ktorý nás viac zaujíma, samozrejme, keďže je bližší, skončil nedávno, sa dá povedať. Teraz je tretí kvartál v priebehu. Takže čoskoro sa zase uvidíme a tam si už skôršie povieme, čo, alebo respektíve na čo by ste mali pozerať a ako sa to vlastne vyvíja, lebo ten trh je dosť turbulentný teraz, hlavne tým, čo sa deje. OK, ďakujem vám za sledovanie, dúfam, že to bolo trošku informatívne, taká retrospektíva, pohľad na ceny v prvom kvartáli. Nezabudnite dať samozrejme like, zdieľať video, odoberať kanál, všetky tie klasické veci, navštívte samozrejme môj Facebook, raz sa tam s vami tiež pobavím a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.